Ja som Anna Laduserová. Vítame vás v dnešnom vianočnom vysielaní Slovák Spectrum. V prvom rade chceme vyjadriť úprimnú vďaku firme Rogers, že nám umožnila mať vianočné vysielanie, ktoré sme s radosťou pre vás pripravili. Počas dnešného programu budeme mať príležitosť vám ukázať zábery zo svätého Mikuláša. Účasť bola pekná ako každý rok. Deti zo slovenskej školy nás potešili scénkou, tancom a básničkami a samozrejme privítali v slovenskej komunite svätého Mikuláša. Tak ako po minulé roky aj tentokrát prišiel 6. decembra medzi slovenské deti svätý Mikuláš. Mikuláš, v akej nálade dnes prichádzaš medzi slovenské deti? No vo výbornej. Deti boli dobré, máme darčeky pre nich. Pre všetky. Všetky deti boli dobré? No, tak nejaká chybička sa tam niekedy dostala, ale boli dobré. Čo si pre nich pripravil dnes? Dnes? No tie darčeky. Čo je v tých balíčkoch? Čo deti dostanú? Lebo niektoré si želali iPod, niektoré hovorili, že dostanú pivo. No Mikuláš pivo ani iPody nenesie. Mikuláš im vždy donesie cukríky, čokoládu a nejaké ovocie. No a cibulu, tie, ktoré neposlúchali, nie? A tie deti, ktoré neposlúchali, budú mať možnosť stretnúť tvojho kamaráta? No zaručene. Ten im tam pripomenie, že to nie je všetko také jednoduché. Čo v lani slúbili a nedodržali. Dnes bude chodiť Mikuláš. Máme si rýchlo urobiť úlohy. Veď tu nikto nie je. Mirko, Adam, Miško, už máte upratanú izbu? Áno, mami. Tieto deti nedostanú sladkosti. Oni nemajú upratanú izbu. Musím im pripomenúť, že dnes je Mikuláš. Veď dnes bude chodiť Mikuláš. Deti si pre svätého Mikuláša pripravili aj program, no a program má na svedomí pani učiteľka Janka Babiaková. Janka, ako reagovali deti, keď ste im povedali, že opäť príde aj tento rok Mikuláš a treba mu niečo zarecitovať, zaspievať? My sme začali sa rozprávať o Svätom Mikuláši už začiatkom októbra, aby sme mali dosť času s prípravou programu a rozprávali sme sa s deťmi, že čo by asi tak chceli robiť. Deti, ktoré chodia pravidelne každú sobotu do slovenskej školy, tak si nacvičili scénky 3 pre svätého Mikuláša. Deti, ktoré nemohli chodiť každú sobotu, tak sa naučili doma básničky a tie zarecitujú. A potom ešte jedno veľké prekvapenie, ktoré nacvičovala Izabela Matejček s deťmi. A neviem, či to mám povedať, asi uvidia rodičia a všetci, ktorí sú tu prítomní, aké to prekvapenie je. Takže deti boli veľmi nadšené a veľmi sa snažili s nácvikom celého programu. Očakávajú deti, predpokladám, darčeky a vedia, že pre Mikuláša musia niečo pripraviť však. Deti vedia, každý rok pripravujú program a hlavne tie scénky, ktoré nacvičovali tohto roku, sú zamerané skôr na to, že ako deti majú poslúchať rodičov, ako majú byť dobré, aby im Mikuláš nejaké sladkosti nadelil. O tom budú tie scénky. Takže deti sa veľmi tešia a deti presne vedia, o čom Mikuláš je. Prečo sa pre Mikuláša vystupuje? Prečo sa mu recitujú básničky a prečo sa mu spievajú pesničky? Lebo to má rada. Lebo to má rád. A nosí niečo deťom svätý Mikuláš? Áno. Čo napríklad? Darčeky. Všetkým deťom? Iba dobrým deťom. A čo donesie zlým deťom? Veci, ktoré nemajú radi. Napríklad. A vieš mi povedať, odkiaľ pochádza Mikuláš? North Pole. Mary, ty si bola poslušná tento rok? Áno. Čo si myslíš, čo ti donesie Mikuláš? iPod. Matej má kríž s obúvaním. Nevie dobre viažať mašle. Keď som bola včera za ním, Mikuláša pekne prosil, nech mu na zip z boty pošle, tam netreba viazať mašle. Ak môžem byť taká smelá, a ja bych som prosiť chcela, nie však žiadne haky-baky, chcela by som strojček taký,
ktorý mňa a našu Milku naučí hneď na sobilku. Zima, zima, tu je, snežík poletuje, stromy domy, bielým snežík zahaľuje. Dievčatá, prečo sme sa dnes sem zišli? Lebo je sviatok svätého Mikuláša. Čo to znamená vlastne? To znamená, že ak budete dobre celý rok, tak dostanete sladkosti. A tie deti, ktoré nepočúvali veľmi, čo dostanú od svätého Mikuláša? Dostanú kamene. Vy ste boli poslušné celý rok? Áno. Určite? Som dostala dneska. Niečo do čižmy? Musíte si umývať čižmy, keď chcete niečo od Mikuláša dostať? Hej, áno. Hej. A dnes príde ďalší Mikuláš sem do kostola. A čo by vám asi mohol doniesť? Čo si myslíte? Čokoládky? Čokoládky? Čo ty by si chcela? Banány. Cukríky. Myslíte si, že vám dá? Všetkým deťom dá tie veci? Alebo musíte niečo pre Mikuláša urobiť? Musíš pre Mikuláša niečo spraviť. Čo napríklad? On to dá všetkým deťom, lebo to není... Lebo ak nedá deti niečo, tak budú škriekať tak. Donesie všetkým deťom Mikuláš niečo? Áno, a môžu ešte tancovať pre ňoho. No a povedzte mi pravdu, existuje naozaj Mikuláš? Áno, existuje. Áno, ale je v nebi a ľudia sa hrajú na Mikuláša. Ľudia sa hrajú na Mikuláša, no neviem. Ja som Mikuláša stretla a myslíte si, že Mikuláš kde asi býva? Kde asi žije Mikuláš? Odkiaľ pochádza? North Pole? To je Santa Claus. Asi... Euro? V Turecku. Z Turecka pochádza. A k tomu robí spoločníka. Čert? Aniel, lebo my máme takú hru, čo budeme dať, ja som aniel. Here is Max, Emily and Charlie. Do you know the reason why we are here today? Yes. Because we're going to sing. To sing? We. For who? Who are you going to sing for? I don't know. I do. I can help you. St. Nicholas, right? Nicholas. Nicholas. Yes. Is there something really nice that you're gonna sing? Something that you sing, so you have to sing a poem. You're going to recite a poem, right? Okay. Zima, zima tu je. Môžeš nám zarecitovať? Can you recite it for us? Zima, zima tu je, snežík poletuje, stromy domy, bielým snežík zahaľuje. Okay, so why is St. Nicholas, why is Mikuláš coming tonight to town? For Jesus' birthday? Okay, what do you think? Because it's Christmas. Okay, what do you think? Why is St. Nicholas coming? Because it's almost winter. Because it's almost winter. Okay, so will he bring some presents for children or maybe not? Yes. Maybe not. Maybe not? What do you think? Maybe yes. Maybe yes. Okay, so what kind of presents does he bring usually? Maybe a teddy bear. Maybe teddy bear. The toy that we want that we give to him. Okay. Maybe a Barbie and the Three Musketeer doll. Do you think that every kid, every children will get presents? No, some be bad. Some are bad. Yeah. What will they get? Beer. Nothing. Nothing. What do you think? No. You were obedient all year long? Were you obedient? Will you get some present this time? Maybe. You have to always say, yes, we were obedient. Okay? So, We.
I speak French. Okay, so tell Santa that you were Mikuláš, that you were really, really good. Prijame veselé sviatky pre všetkých, ale najmä pre naše deti. Ďalej máme pre vás vzácneho hostia z ambasády. Pripravte si pero a papier. Tento hosť nám dá recept a ukáže nám, aké dobrôdky pripravuje na Vianoce. Každá domácnosť sa pripravuje na Vianoce svojím vlastným spôsobom a používa svoje vlastné recepty každý rok, avšak niekedy nie je na škodu pridať niečo nové. A ja by som v štúdiu rada privítala pani Opielovú. Dobrý večer. Dobrý večer. Ktorá je manželkou Stanislava Opielu, slovenského veľvyslanca v Kanade. Pani Opielová si pre nás dnes večer prichystala niečo dobré. Môžete nám prezradiť, čo budete dnes chystať? No tak moja malá lekcia pečenia bude dnes zameraná na kremeš. Slovenský kremeš. Taký, aký si pamätáme z detstva, nie tie umelé, aké sa vyrábajú teraz. Práve. Takže veľmi rada vám ukážem tajomstva tohto zákuska. Myslím, že je to pekný zákusok, chutný a uvidíte, že to nie je ani veľa práce. Tak poďme na to. Takže, nakoľko sme v štúdiu a nemajú tu na pečenie rúru, tak ja už som si cesto pripravila dopredu, len vám ukážem, že proste vyvalkáme si takéto cestičko, je to listkové cesto a tu sa to volá puff pastry, kúpite to v Loblause, kúpite to v Metre. Potrebujeme 2 kúsky, hej, je to rozdelené na poli. Jedna krabica a 2 kúsky. 2 kúsky, áno. A keď to máme rozvalkané, popicháme vidličkou, aby nám sa neurobila veľká bublina. Dám si to na valček a prenesiem to na obrátený plech. Samozrejme, predtým už musím mať rúru vyhriatú na 200 stupňov Celzia a pečí sa to, no záleží od rúry, hej, že 10 minút, možno menej, možno viac, proste cesto musí byť takéto pekné, hnedé. Dobre? A upečeme si 2 kusy dopredu. Môžem sa opýtať, aké tenké má byť to cesto? No, čo najtenšie? Čo najtenšie, hej, áno. Dobre. A ono sa trošku stiahne v tej rúre, hej? Dobre. Takže nech vás to neodradí. No a teraz sa ideme venovať krému. Potrebujeme na tento recept 3/4 litra vody, ktoré si rozdelíme. Pol litra dáme variť a do 1/4 litra si rozrobíme zlatý kvas. Je to niečo ako pudinkový prášok. Neviem, či ho dostať v Kanade. Počula som už také, že možno hej v nejakých obchodoch. Ale myslím, že veľa ľudí cestuje domov a že nie je problém proste si to zaobstarať. Alebo si dajte objednávku na Slovenskú ambasádu, ty vám prinesú. Hej, aj to je možné. Takže v tom 1/4 litri vody si rozrobím zlatý kvas. A medzi časom sa mi už varí vodička. Máme tu iba vodu, alebo ste niečo aj pridávali do vody? Vodu a 20 deka cukru. Kryštálového cukru, hej. Takto si to zamiešame. Takže to len tak rozhabarkujeme. Áno. No a kým sa nám zovrie voda, vyšľaháme si 6 bielkov. Narobíme trošku rámusu. Trošku trpezlivosti. Bielka vyšľaháme do tuha.
Sypeme tam 15 deka kryštálového cukru a dobre zamiešame. Takže ešte raz, lebo diváci možno nepočuli, tu máme 15 deka a tu nám máme 20 deka v politri vody, 4 litra vody, 3 zlaté klasy. Vodička nám už vrie s cukrom a teraz tam vylejem ten rozhabarkovaný prášok a uvaríme z toho puding. Vyzerá tak dosklovita, aby ste neboli prekvapení, proste nemá to s pudingom nič spoločné. A toto je vlastne ten zázrak, že prečo je tento krémeš taký nadýchaný, lebo nepoužíva sa mlieko, nepoužívajú sa žltka, iba voda, bielky a cukor. Oh, wow. Hej. Tak to je to tajomstvo, to si zapamätajte. To je to tajomstvo, áno. Už nám to tuhne. Mám to dať na pomalšie? Nie, necháme si to takto narýchlo. Takže aj doma máme použiť vysokú teplotu? Vysokú teplotu, áno. Už to vyzerá chutne. No, zatiaľ nie. A keď nám to stuhne, tak potom sa do toho bude niečo pridávať? No, do toho horúceho vylejeme tie bielky. Aha, vidíte, už to chytá takú sklovitú farbu. Tak, už to máme. A teraz ja si to otiahnem. Dáme trošku. Áno. Znižíme teplotu, aby sme sa nepopálili. Toto si dám preč a používam na to takúto stierku. Takže to tam všetko To dáme, zmiešame. áno. Ďakujem, pani asistentka. Takto to dobre zľahka premiešam. A už to nebudeme dávať na oheň. Dám to ešte na oheň, áno. ale trošku si znížim teplotu, aby to hneď neprihoralo. A on sa akože začne trošku ten krém akože pariť zo spodu a vtedy už viem, že to prešlo tým tepelným procesom a vylejem to na pripravené cesto. Hneď vám to ukážem. Takže to vlastne necháme prejsť len tým teplom. Nie hej. veľmi dlho. Aby sa nám to nepripálilo. Áno, lebo už keď to začne voňať, tak už je neskoro. Naozaj to vyzerá veľmi ľahko. Tak ono sa hovorí, že ten puding by mal hodiť takú bublinu a že vtedy už je to dobre prehliaté. No, myslím, že to je fajn. Môžeme vypnúť šporák a teraz to vylejem na cesto. Wow. Vyzerá to krásne a chutne. No a teraz to rozotrieme Áno, od stredu do krajov proste rozotieram. Vidíte, tá hmota je taká penová, netečie to. Keby sa to robilo s mliekom a so žltkami, tak máme problém, už by sa nám to vylievalo cez cesto. No a teda, keď to pekne rozotrieme, tak potom? Rozotrieme, necháme vychladnúť, úplne vychladnúť a vyšľaháme si pol litra šľahačky, do ktorej pridáme stužovač. Stužovač, vy ste to priniesli. Môžem Stanka poprosiť? Áno, tak toto vyzerá. To je opäť zo Slovenska, na objednávku zo slovenskej ambasády. Ale dostať ho aj tu na, volá sa to, myslím, vypiť. Je to presne takéto isté balenie, aj dokonca farebne. A čo to robí? Takisto. Aby nám tá šľahačka počase nezredla, tak to udržiava vo forme tú šľahačku, hej? No a keď teda bude ten krémeš už studený, natrieme na vrch šľahačku a prikryjeme
druhým plátom cesta. Hej? My to tu robíme hneď, ale nechajte to vychladnúť. Áno, potom pocukrujeme, alebo respektíve predtým musíme pokrajať. Ja vám len ukážem, niekto proste hovorí, že treba si tú vrchnú časť piecť po dielikoch, ale nie je to pravda, treba mať len pilkový nožik a dobre, zľahka zarezať. Vidíte, ako to krásne ide. Proste narežem to týmto smerom, týmto a kremet je hotový a môžem vám ukázať hotový produkt a zaželať vám dobrú chuť. Výborné. Ak budete mať nejaké pripomienky, obráťte sa na Slovenskú ambasádu. Ďakujem veľmi krásne. S radosťou. Vyzerá to veľmi chutne, vyzerá to byť aj celkom rýchly koláč, že nemusíme s tým stráviť veľa času. Áno. Som tu trošku, ako sa hovorí, ako slon v porceláne, lebo nie som vo vlastnej kuchyni, ale myslím, že sme to zvládli. Vyšlo to perfektne, ja si myslím, že aj našim divákom sa to páčilo. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste prijali naše pozvanie. Veľmi rada. A prajem vám krásne sviatky. Podobne. Ďakujeme. Ďakujem a všetkým vám. Vianoce plné pohody, lásky a porozumenia vám želáme aj z programu Slovak Spektrum. Nech máte po celý rok plný stôl dobrôt, v srdci miesta nie len pre vašich najmilších, nech vám zdravie ešte dlho slúži a úsmev z tváre nikdy nezmizne. Keď vám tížko zavanie, to vianočné želanie, myčne plné prajenosti, šťastia, lásky, hojnosti, zdraví si len užite, všetko po čom túžite. Šťastné a veselé. Druhú nedeľu v januári, čiže 10. januára, vyzývam vám všetkých krajanov, aby prišli v hojnom počte osláviť omšu v bazilike Notre Dame na ulici Sussex. Otavský arcibiskup Terence Prendergast pozýva kresťanov z rôznych krajín, aby sa zúčastnili spolu osláviť svätú omšu. Je to jedna z najpestrejších omší. Účastníci sú vyzvaní reprezentovať svoju vlast s vlajkami a v krojoch. Minulý rok Slováci sa zhromaždili v krojoch v peknom počte, čo dúfame, budeme môcť opakovať aj tento rok. Budúca slovenská omša nebude druhú nedeľu, ale tretiu nedeľu v januári, čiže 17. januára o 2. hodine po obede v kostole svätého Jacka Hyacinta na rohu Le Breton a Louisa. Naše budúce vysielanie bude v nedeľu 24. januára a bude sa opakovať zas v sobotu 30. januára o 11:30. Zaznačte si kalendár. Pripomíname vám, že fašiangová zábava bude v piatok 12. februára v St. Anthony klube na 523 St. Anthony Street. Je to na tom istom mieste, kde boli dožinky, ale tentokrát máme väčšiu halu. Zábava bude veľmi pestrá, pretože súčasťou budú aj zaujímavé aktivity, ako napríklad metlový a klobúkový tanec. Viac ale neprezradíme, aby ste sa mali na čo tešiť. A keďže ku fašiangom patria aj maškary, rozhodli sme sa, že si zábavu spestríme a pridáme k našej fašiangovej garderóbe aj masky, preto nešetrite zmyslom pre humor a pridajte sa k nám vo vašich obľúbených maskách. Najobľúbenejšia maska publika bude štedro odmenená, takže sa je na čo tešiť. Večera začne o 7. večer a hudobníci začnú hrať o 8:30. Ďalšie podrobnosti a mená, od koho si môžete zaistiť lístky, vám oznámime cez e-mail a Slovotu. Radi by sme od vás počuli, ak by ste chceli niekoho zo Slovenska privítať, niekomu zablahoželať, alebo máte návrhy, čo by vás na našom programe zaujímalo. Budeme veľmi radi, ak sa nám ozvete.
Vaše návrhy sú vždy vítané. Môžete sa spojiť s Ankou na čísle 228 9014 alebo e-mailom na ladoann@rogers.com. Ani my sme sa nenazdali a už sme na konci nášho vianočného programu. Na rozlúčku som pre vás pripravila vianočný virš. Dnes objavil sa, narodil sa Spasiteľ. On je celého rodu ľudského tešiteľ. Nech posolstvo tejto tajomnej vianočnej noci, posolstvo pokoja a lásky, naplní vás život nielen cez vianočné sviatky, ale i vo všetkých dňoch Nového roku. Oheň v krbe tížko praská, v srdciach vládne pokoj, láska. Z oblohy sa sype sneh, všade počuť detský smiech. Už sa stromček ligoce. Zo srdca vám všetkým želáme pokojné a radosné Vianoce. Ani sme sa nenazdali a sme na konci nášho vianočného programu. Na rozlúčku som pripravila pre vás svoj vianočný vinš. Dnes objavil sa, narodil sa Spasiteľ. On je celého rodu ľudského tešiteľ. Nech posolstvo tejto tajomnej vianočnej noci, posolstvo pokoja a lásky, naplní váš život nie len cez vianočné sviatky, ale vo všetkých dňoch Nového roku.